Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu si spoločne so mnou môžete precvičiť delenie mnohočlenov a konkrétne príkladíky, kde by nám nemal vychádzať zvyšok. Samotné vysvetlenie je opäť v tomto výučbovom videu. Odkaz máš hore v karte, kde som spomínal dve dôležité veci. Tá prvá, že keď delíme mnohočlen mnohočlenom, tak si určite musím zapísať podmienku, pretože ja delím v podstate nejakým výrazom a ja čisto teoreticky neviem, že či náhodou nedelím nulou. Takže prvá vec je zápis podmienky. Druhá vec je, aby som v tých jednotlivých členoch, aj v delenci, aj v deliteli, mal jednotlivé členy usporiadané podľa mocnín zo stupne. To znamená, že tá najvyššia mocnina pri premennej je na začiatku a tá najnižšia, väčšinou teda nejaké číselko, je na konci. Vidíme, že v tom prvom príkladíku je to všetko v pohode. X na druhú x, x na nultu ako keby, x a x na nultu, ale v tomto druhom príkladíku to tak nie je. Takže tam bude musieť spraviť ešte nejaký krok navyše. Takže let's go. Prvý krok je zápis podmienky. Viem, že keď delím, tak nesmiem deliť nulou, čiže x minus 4 musí byť rôzne od nuly, čiže v našom prípade x rôzne od štvorky. Pokiaľ bude, tak je to v pohode, nedelil by som nulou a následne sa dostávame k tomu samotnému deleniu. Je to veľmi jednoduché. Vezmem si toto prvé, x na druhú, a vydelím ho týmto x-kom. X na druhú deleno x, vieme, že je x, a následne idem cestou smerom naspäť, že to x-ko postupne násobím týmto x-kom a touto minus štvorkou. Čiže x krát x je x na druhú, zapíšem ho pod x na druhú. X krát minus 4 je minus 4x, zapíšem takto pod seba. Následne si tieto dva členy dám do takejto bodkovanej zátvorky. Pred zátvorku si dám mínus. Niektorí z vás už si tento spôsob pamätajú zo základnej školy. Tam ste niečo podobné riešili, ale s číslami. Hej, nebolo to takto s neznámou. Teraz tam mám neznámu, ale však to sa nič nedieje. No a následne, keďže pred zátvorkou mám mínus, tak sa mi obidve znamienka v tej zátvorke zmenia na opačné. Ja si môžem teraz tú čiarkovanú zátvorku dať preč. Čiže pôvodne som mal x na druhú, teraz mám minus x na druhú a mal som pôvodne minus 4x, teraz budem mať plus 4x. Počiarknem, no jednoducho to pod sebou odčítam. X na druhú minus x na druhú je 0. Minus 12x plus 4x je plus 8x. Mám zapísané následne. Toto číselko vidím, že mi tu zostáva vysieť, čiže ja si ho len takto elegantne aj s tým istým znamienkom opíšem a teraz delím tento výraz. 8x deleno x. Viem, že je 8. Následne robím to isté, čiže ideme sprava smerom doľava. 8 krát x je 8x. 8 krát minus 4 je... Mám to správne? Nemám to správne, vidíš? Lebo minus 12x plus 4x je predsa minus 8. Áno, minus 8, nie plus 8. Takže tu som mal chybu, čiže potom minus 8x deleno x nebude plus 8, ale minus 8. Minus 8, vidíš, môže sa stať chyba však. No, o tom to je. Minus 8 krát x je minus 8x a minus 8 krát minus 4 je plus 32. Prečo som si to všimol? Pretože už som chcel hovoriť, že zase by tam bola tá zátvorka a zmena znamienok na opačné. Čiže teraz, keď si tu predstavíš, že by som tu mal minus, v zátvorke zase zmenené znamienka, nebudem to teraz otierať, ale dám si takto tie znamienka, ktoré ma budú zaujímať hore do krúžku, čiže tu by som mal plus 8x a minus a plus je minus 32 a zase odčítam. Minus 8x plus 8x je 0, 32 minus 32 je 0. Z toho mi vyplýva, že zvyšok je naozaj rovný 0, keďže delenie bez zvyšku, toto je môj výsledok. Keby niekto chcel, skúšku správnosti spravíš jednoducho, že tento výraz vynásobíš týmto, mal byť ten pôvodný. Vybavené, podmienka zapísaná, hotové. Tak, Bčko. Ideme na podmienku 2a minus 3. Vieme, že musí byť rôzne od nuly, čiže 2a rôzne od trojky a keď to vydelíme, tak ačko rôzne od troch polovíc. Hej, to je naša podmienka, ale pripomínam, v tomto prípade to nemáme ešte usporiadané, takže ja si to musím usporiadať od najvyššej mocniny. Čiže 10a na druhú minus 7a minus 12, deleno, túto to usporiadané bolo 2a minus 3. A teraz sa môžem dostať k tomu deleniu. 10a na druhú deleno 2a. 10 deleno 2 viem, že je 5. A na druhú deleno a je a. Spravím cestu naspäť.
5A krát 2A je 10 a na druhú 5A krát minus 3 je minus 15A. Teraz viem, že by mi tam nasledovalo to mínusko. Ukážem ešte ďalší spôsob, ako to niektorí tiež riešia, že si hneď automaticky zmenia znamienka. Čiže tu je plus, bolo by mínus, a tu je mínus, bolo by plus. A následne zase odčítam. 10a na druhú minus 10a na druhú je 0, minus 7 plus 15 je 8a. Táto minus 12 len skopírovaná dole, hej, a zase delím. 8a deleno 2a. 8 deleno 2 je 4, a deleno a je 1. Čiže 5a plus 4. Ideme naspäť. 4 krát 2a je 8a. 4 krát minus 3 je minus 12. Zase mením znamienka. Tu bude minus, z tohoto sa stane plus. A odčítam. 8 minus 8 je 0. Minus 12 plus 12 je 0, delenie je vyriešené, naozaj je zvyšok 0, vychádza mi tento výsledok. Vidíte sami, že pri tom druhom už nám to naozaj odcípalo, nebolo to vôbec také zdlhavé. Takže tak, nezabudni na podmienku, na usporiadanie, no a potom si dávaj pozor na tú numeriku, aby sa ti nestalo to, čo mne. Hej, takže tak, ďakujem vám všetkým za pozornosť a teším sa na vás zase na budúce. Nezabudnite, že všetky informácie o matikárovi na Facebooku a na Instagrame. Tak, ahoj.